Keď sa povie zelené peklo, každý motoristický fanúšik si predstaví nemecký okruh Nürburgring. Na tomto mieste takmer uhorel Niki Lauda a na severnej slučke tohto okruhu sa automobilky dodnes preháňajú o čo najrýchlejší čas na jedno kolo. Jeden rekordér do zeleného pekla je tu dnes s nami. Nový Type R si s bežným Civicom rozhodne nepomýlite. V prednej časti dominuje výrazný športový nárazník, rozšírené prahy blatníkov, efektné žiabre a krásne 19-palcové kolesa. Veľmi agresívne pôsobí aj zadná časť auta. Nachádzame tu výrazné krídlo, difúzor, ako aj 4 koncovky výfuku. Honda bola vždy preslávená atmosférickými motormi s variabilným časovaním VTEC. Nový Type R ale prvýkrát vsádza na turbo. 2-litrový benzínový motor dáva výkon až 310 koní. Tento pohľad nám dokazuje, že toto športové auto má prakticky batožinový priestor. Batožinový priestor je o objeme 498 litrov. Emócie priam sršia aj z interiéru novej Hondy Civic Type R. Ako môžeme vidieť, Honda pracuje s mnohými detailmi. Efektne a krásne pôsobia sedačky s výrazným bočným vedením. Za zmienku stojí určite prekrásny športový volant a mnohé ďalšie detaily. Civic Type R jazda. Čo dodať? Samozrejme, toto auto jazdí fenomenálne. Veľmi presné riadenie, dokonalé mechanické radenie a najmä motor doplovaný turbom 310 koní je z tohto auta naozaj cítiť. A ako posledné chcem vyzdvihnúť vynikajúce, ale naozaj fenomenálne brzdy Brembo. Honda Civic Type R ponúka viacero tvári. V jednom balóne skrátka môžete mať auto vhodné na každodenné používanie, ako aj auto, ktoré dokáže poskytnúť emócie a maximálny zážitok z jazdy, napríklad pri jazde na pretekárskom okruhu.